Sviečková zo sačku po vegánsky. Ale nebudem používať sviečky. Použijem tieto úžasné hrachové kocky. A nie je nič hrozné na tom používať mrazenú zeleninu. Sviečkovú po vegánsky varíme už veky. A keďže ani origoš sviečková nie je zo sviečky, tak je úplne na mieste, keď použijem tieto hrachové kocky. Sú výborné. Vysypem, zalejem uvarenou vodou a nechám chvíľku odpočívať. Zatiaľ si nakrájam cibuľu. Cibulku opečiem na troške oleja. Po pár minútach pridám túto zeleninovú zmes. Chvíľku poopekám a podlejem vodou alebo vývarom. Prihodím bobkáče, posolím, pokorením, premiešam a prikryté nechám dusiť na miernom plamení cca 20 minút, kým sa zelenina neudusí. Tu mi odpočíva hrachové mäsko, to si scedím. Vymačkám z neho prebytočnú vodu, robil by som to aj rukami, ale bolo to vrele. A teraz ho dochutím. Trošku rastce, sladkej červenej papriky, posolím, poriadne premiešam, trošku soľovky, trošku takého zdravšieho oleja, ten nechám poriadne rozpáliť a hrachové kocky z prudka opečiem. Teraz už len miešať a dávať pozor, aby neprihorelo. Ku sviečkovej treba knedlu. Nás zachránila táto vegánska knedla z Teska. Opekance si môžem odložiť, zeleninka udusená. Ja si teraz vylovím bobkáče, tie nemixujem a zeleninku pomixujem. Rozmixovanú zeleninu vrátim na oheň a prilejem rastlinu smotanú. Bobkáče môžem vrátiť. Teraz to spolu krátko povarím. Na záver šprcnem trošku citrónovej šťavy. Hotovo. Nie úplne, ešte treba prepariť knedlu. 5 minút. Hotovo. Vegán sviečková, alebo ako ju doma voláme, oranžová omáčka. Jedzte zvieratká.